Vítejte u dalšího dílu podcastu eCanis, který pro vás natáčíme na Evropské výstavě psů 2025 v Brně. Od mikrofonu za redakci eCanis vás zdraví Michála Weidnerová. Krásný dobrý den všem. A já jsem si sem dneska pozvala velmi milého, dokonce přátelé zahraničního hosta. Já tady mám paní Dominiku Hradskou. Ahoj Dominiko. Ahoj Miška. A já, abych vám Dominiku představila blíže, tak Dominika je rozhodčí pro posuzování exteriéru psů. Vlastně spolupracuje se svým otcem v chovatelské stanici Fender EDAP, kde odchovávají boxéry a řadu let chovali i čivavy a také je prezidentkou Junior Handling klubu Slovenské republiky a my si spolu budeme povídat samozřejmě jak jinak, než na výstavě o výstavách. Tak a já bych začala takovou klasickou otázkou, vlastně jak jsi se dostala k té své funkci vlastně rozhodčí, jak tě to jakoby napadlo a jak dlouho posuzuješ? Neviem úplne povedať, ako ma to napadlo. Ono to išlo tak nejak kontinuálne, pretože tým, že ja som sa narodila a som ten šťastný človek, ktorý sa narodil do psíčkarskej rodiny a môj otec už vtedy bol rozhodcom pre exteriér. Ja som sa zúčastňovala vlastne výstav psov od môjho narodenia. Zo začiatku to bolo len vystavovanie šteniatok, potom ma oslovili, začala som skúšať súťaž Junior Handling, ktorý je vlastne súčasťou môjho života až dodnes. No a vlastne ako som rástla, ako som zisťovala, že mňa tie výstavy veľmi bavia, ale inklinujem aj k tomu, ako tí rozhodcovia vyzerajú úžasne v kruhu, ako sa rozhodujú, ako to dokážu, tak ja vlastne už v tom mojom pubertálnom období som nad tým začala intenzívne rozmýšľať a vlastne potom v roku 2018 sa mi teda podarilo, 2016-2018 som už porodila dceru, to už som mala nejaké plemená. V 2016 sa mi podarilo teda úspešne zložiť skúšky a stala som sa teda vtedy národnou rozhodkyňou. Výborně, tak když už jsme u toho skládání těch zkoušek, tak mě by zajímalo, jaký vlastně jsou podmínky na Slovensku pro to, aby ses mohla stát rozhodčí. Určitě tam najdem třeba nějaké odlišnosti a tak já jsem moc zvědavá. No v prvom rade ide o to, aby teda bol ten budúci rozhodca vlastne chovateľom, čože myslím vo väčšine našich krajín FCI, a tak inak tomu nie je ani na Slovensku. Je tam samozrejme povinnosť, že od 18 rokov sa musí odchovať určitý počet vrhov v priebehu 3 rokov, čiže vlastne mňa sa to týkalo tým, že ja som celý život bola pri chove psov a ešte sme vlastne, aj keď som nebola plnoletá, ale bola som spoluvlastníčkou chovateľskej stanice a od tých 18 rokov som túto chovateľskú stanicu mala prepísanú na seba, čiže ja som vlastne tie podmienky splnila veľmi rýchlo, lebo my sme chovali aj čivavy, takže kto chová čivavy vie, že nie sú to veľmi početné plemená a tých vrhov sa tam robí relatívne rýchlejšie. Pretože tých sučiek sme mali vlastne viacej a aj nejaké v spoluvlastníctve. Takže vlastne asi naozaj som začala presne v tých 21 rokoch. Ale potom je podmienka, aby teda človek bol budúci záujemca o pozíciu rozhodcu, fungoval aj ako personál v kruhu, čiže aby ovládal presne tie výstavné poriadky a podobne. Keď toto má splnené, vlastne je tam taká zaujímavosť, ktorou sa asi líšime od mnohých krajín a to, že musí záujemca absolvovať psychotesty. A psychotesty vlastne, áno, ale ono to nie je ako iba o tom, že či je, prepáčte za výraz, či je človek magor. Ono o toto nejde. Ide o to, aby vlastne zistil ten psycholog, či je daný človek, daný potenciálny záujemca naozaj vhodný na pozíciu rozhodcu, pretože v tom kruhu sme častokrát v strese. Máme veľmi početné triedy, máme tam jedince v rôznych typoch. Každý vieme, že každý jedinec má nejaké plusy, minusy, čiže vedieť sa rozhodnúť. A na toto je vlastne zameraný ten psychotest, nie na iné veci. Ale musím povedať, že je to vlastne taký veľmi dobrý prvý filter. Čiže zase nie naozaj každý, kto absolvuje psychotesty, nimi aj prejde. Na toto máme vlastne určenú jednu pani psychologičku, ktorá spolupracuje so Slovenskou kinologickou jednotou. Všetci teda sme zaslaní tam. A ona potom podá vyjadrenie, či teda odporúča alebo neodporúča tomuto vlastne záujemcovi pozíciu rozhodcu.
Ak máme úspešne absolvované psychotesty, vlastne potom prebiehajú vstupné testy. Tie sa skladajú z teoretickej časti písomnej, ktorá je formou testu a taktiež vlastne tam sú rôzne otázky z výstavného poriadku, medzinárodných poriadkov a podobne a zároveň je tam vlastne aj písanie štandardu. Čiže musíme opísať štandard daného plemena. Nie ako posudok, ale ako štandard taký. Keď je toto úspešne absolvované, percentil vám nepoviem, aj tak sa menil, takže neviem, ale na určitý počet percent, tak potom sa vlastne stávajú záujemcovia čakateľmi a ja musím povedať, že to je jedno krásne obdobie. Kým som ešte nebola rozhodkyňou, bola som čakateľkou, veľmi som si to užívala, pretože chodila som do kruhov, ešte som nemala tú funkciu rozhodcu a vždy som sa tak s pokorou učila nové veci a podobne. Teraz samozrejme, keď si rozširujem plemená, tak chodím do kruhov hospitovať, ale už odo mňa očakávajú viacej, takže naozaj to obdobie, kým som ešte nebola rozhodkyňou, bolo veľmi také príjemné a milé. Počas tohto skúšaného obdobia, respektíve kým sme išli na záverečné skúšky, musíme taktiež mať absolvovaných určitý počet hospitácií. No a potom sú záverečné skúšky, ktoré sú veľmi podobné ako tie vstupné, akurát, že oni sú už rozdelené naozaj aj na tú praktickú časť. Čiže pokiaľ je absolvovaná úspešne teoretická časť, opäť aj s tým štandardom, keďže je to o rok, tak či si to teda daný záujemca o tento post pamätá, ideme vlastne prakticky. A to sa väčšinou robí v poslednej dobe sa to robí teda na výstavách psov, kde máme 3 jedincov na posúdenie, musíme im zadať známku, poradie, odôvodniť si, napísať posudky a podobne. Čiže to, že len spraví niekto teoreticky, neznamená hneď, že je teda samozrejme rozhodcom. Čiže toto je taký postup. A táto posledná časť, okrem tej teoretickej, máme aj pri rozširovaní. Čiže tiež potrebujeme vlastne absolvovať hospitácie a potom vlastne ísť na tie záverečné skúšky praktické. Super, takže my už jsme tady několikrát zmínili aprobace a rozšiřování, takže já se samozřejmě musím zeptat, na která plemena máš ty aprobaci a jestli teda plánuješ, nebo on to tady zaznělo, že plánuješ další rozšiřování, tak kam vlastně, nebo kteří majitele, kterých plemen se třeba můžou na tebe těšit výhledově v kruhu? No ja som vlastne začala moju rozhodcovskú v úvodzovkách kariéru práve plemenom boxer, pretože samozrejme je to moja srdcovka, je to plemeno, ktoré je s mojou súčasťou od narodenia. No a druhé, ktoré som vtedy mohla robiť, bolo to ešte inak, tak ja som naraz robila aj čivavy. Bolo to ťažké, teraz by som to už tak nerobila, lebo bolo toho naraz veľmi veľa, takže odporúčam každému ísť plemeno po plemene. Ale teda mám, ako prvé bol boxer čivava. No a potom ja som dostala možnosť sa rozhodnúť, či chcem pokračovať v FCI skupine číslo 2 alebo v FCI skupine číslo 9. Pretože nemôžeme robiť tak, že skáčeme zo skupiny na skupinu. Jednoducho musíme si dokončiť tú jednu danú skupinu. Takže ja som sa samozrejme rozhodla pre 9. skupinu. Nie, že by mi bola menej blízka 2, ale mnoho mojich kolegov bolo práve vtedy hospitantmi alebo si rozširovali vlastne práve v 2. skupine. Čiže dostať sa na hospitácie na výstavách by bolo pre mňa veľmi náročné. Takže ja som si vlastne práve preto zvolila tú skupinu spoločenských plemien, ktorej stále pokračujem, pretože potom, ako som tu už povedala, sa mi v roku 2018 narodila dcéra a tým pádom som veľmi spomalila. Lebo samozrejme rodina je prvorada a jednoducho nebolo toľko času chodiť na tie hospitácie. Ako si už aj ty spomínala, tak proste my sme naozaj kinologická rodina, okrem toho, že chováme, tak aj teda organizujeme výstavy a tam, kde organizujeme výstavy, sa veľmi ťažko chodí na hospitácie, čiže reálne mi to trvá dlhšie ako asi mojim kolegom, pretože nemám toľko príležitostí. Takže ja mám vlastne pár plemien z 9. skupiny, medzi ne patrí napríklad Cavalier King Charles Spaniel Papillon, to bolo vlastne to moje ďalšie plemeno. Potom mám Japančinov, Brabantíkov, mám tam proste nejaké plemena pudle. Teraz som naposledy spravila všetky tibetské plemena z 9. skupiny. Takže ako už sa mi to celkom zbiera, ale ešte to nevidím tak skoro, aby som si ukončila tú 9., pretože my máme povinné plemená a celkovo musím mať aprobácie na 18 plemien vlastne z 9. skupiny, aby som bola menovaná za skupinovú rozhodkyňu. Takže ešte chvíľku to potrvá. A umíš si třeba představit, že bys nějaká třeba daleká budoucnost, že by si někdy dělala allrounda, nebo teda rozhodčího pro posuzování všech
všech plemen, podle mě je to strašná jako zátěž na ty lidi. Určite to je záťaž, ale možno si to málo kto uvedomuje. Nie je to len o tom, že je ten rozhodca allrounder a teraz všetko viem. My to vidíme na tých poradách rozhodcov, čo si ja veľmi vážim, že vlastne sedí sa na večeri a zrazu sa rozhodcovia aj allrounderi zoberú a povedia, ja musím ísť, lebo zajtra mám 17 plemien, idem si študovať štandard. Čiže to nie je tak, že by proste to nechávali na ľahkú váhu. Je to veľmi ťažká a zodpovedná práca. Je samozrejme jasné, že špecialisti vidia to svoje plemeno bližšie, ale naozaj, pokiaľ sa niekto na túto cestu dá, tak ráta s tým, že sa bude učiť celý život a celý život si tie štandardy bude čítať. Napriek tomu, že som dnes posudzovala boxerov, ktorých milujem, ktoré sú moje plemeno, aj tak som si vlastne ten štandard včera prečítala v slovenčine, v angličtine, keďže je to európska výstava, lebo vždy si tam človek nájde niečo iné a niečo iné zapamätá, aj keď to už trvá roky. Je to tak? Čiže, ale aby som odpovedala na tvoju otázku, áno, viem sa tam niekedy vidieť, ale pri tom, ako to teraz ide rýchlo, budem mať 70, ale myslím si, že by to bolo fajn. Neviem, či už tedy budem na to celkom taká akože príčetná to posúdiť. Viem si to predstaviť, mňa to baví. Ja aj preto to je druhý dôvod, prečo som taká pomalá, lebo ja väčšinou, keď idem robiť nejaké plemeno, tak chcem ísť aj na klubovú výstavu pod špecialistu, aby mi ukázali tie také tie, že kde už áno, znížime známku, čo sa ešte toleruje, pretože toto je podľa mňa veľmi dôležité. Čiže ja sa snažím to tak nejako sklbovať, aby som tie plemená proste im rozumela. Nie len ich mala ako aprobáciu, ale aby som ich posudzovala aj dobre. Ježiš, to je tak hezký poslouchat, kež by to měli takhle všichni, protože občas taky se s tím setkáváme, že to ne vždycky úplně takhle je. No, mě by zajímalo, co tě na práci rozhodčí vlastně nejvíc baví, co tě na tom nejvíc těší. Toto je zákerná otázka, lebo mňa to baví ako celok. Mňa bavia výstavy, lebo mňa neskutočne baví aj stále vystavovať. Aj keď momentálne mi to všetci znepríjemňujú tým, že veď som rozhodkyňa, tak mi to určite všetci dajú a podobné sprostosti, ale mňa veľmi baví proste byť na tých výstavách. A na práci rozhodcu ma baví to, že môžem posúvať to plemeno ďalej. Ja si doteraz pamätám jedného chovateľa Čivao z Českej republiky, on vie, o kom rozprávam, takže ho týmto pozdravujem, ale menovať ho nebudem, ktorý mi bol u mňa v kruhu určitú dobu a potom sme sa stretli asi o 3 roky a povedal mi, že vďaka mojim posudkom sa zameral na tie chyby, ktoré som mu napísala a zlepšil ich. A bol vlastne vtedy aj víťaz plemena, mám pocit, na tej klubovej výstave s tým svojím odchovom. A vtedy som dostala také zimomriavky, že to proste za to stojí. Že to nejde o to, že keď vám rozhodcovia povedia nejaké chyby na toho jedinca, že teraz je zlý, že máte ho dať preč, alebo niečo, to nie. Ale zamerať sa v tom chove práve na to, aby sa to odstránilo, tie nedostatky. A pokiaľ by to posudzovanie máme, ja neviem, 60 psov za deň, keby to len jednému malo niečo dať, tak to prostě ten zmysel má. No, to je krásný, to je super. Já jsem ráda, že to říkáš, protože samozřejmě nikdo není dokonalý, ale samozřejmě ono i záleží na tom, jak to ten rozhodčí tomu vystavovateli podá. Jo? Jestli prostě mu tam odejde 14letá holčička s pláčem, že prostě vlastně nic nebylo dobře, a nebo prostě jako jestli to ten rozhodčí podá tak, že vlastně ten člověk i tak jako odejde v podstatě jako pro sebe samého jako vítěz, ale vezme si z toho přesně to, co říkáš. Jo? Takže tomu rozumím určitě. Ako mne bolo veľmi sympatické, že som zrovna raz posudzovala kavalierov a aj s pani alebo slečna, ktorá mala VD3, sa po konci, čiže ešte celý čas čakala, prišla so mnou za to VDčko odfotiť, že mi veľmi pekne ďakuje. Čiže to bolo pre mňa až také, že OK, väčšinou za VDčko, nie že za VDčko, za tretie miesto, za druhé miesto vidíme rôzne reakcie a toto bolo veľmi, veľmi príjemné, takže... Ale zase jako na druhou stranu ta role je určitým způsobem nevděčná. To se určitě jakoby, protože nemůžeš se prostě zavděčit každému. To samozrejme. Včera som posudzovala junior handling a vedela som, že spokojní budú vždy iba traja tí, ktorí postupia. Čiže vždy proste tí ostatní sú určitým spôsobom sa cítia ukrivdení, pretože už keď sa prihlásia na výstavu, každý tam má nejakú tú nádej, že vyhrá. Čiže keď nevyhrá alebo skončí horšie, ako si predstavuje, tak samozrejme, že sú nešťastní a samozrejme, že na seba môžeme počúvať rôzne názory. Ale žiaľ, asi sa s tým treba vysporiadať. Pravdepodobne aj preto máme psychotesty, či to dokážeme zvládať, takéto stresové situácie a záťaže. Takže myslím si, že
pokiaľ sú ľudia a riešia alebo hodnotia rozhodcu, asi by bolo dobre sa si predstaviť to, že som tam ja a čo by som urobil ja, lebo stále môžem z tých 4 vybrať len jedného. Každý má chyby, každý má prednosti a jednoducho už je to na nás, čo preferujeme, ale samozrejme pri dodržaní štandardu. No, rozumím, někdo preferuje, jaká je hlava, někdo preferuje barvu, někdo preferuje pohyb, třeba to jako asi jako prostě je to určitým způsobem subjektivní samozřejmě při dodržení standardu a někde asi ten standard má i určitý, řekněme, mantinely, nebo kde prostě si to dá vysvětlit různě možná, nebo jestli to říkám správně. Áno, ale vieš, preto je toľko výstav a preto je toľko rozhodcov, preto sa menia, že proste každý si nájde toho svojho. Ak mi tento nevyhovuje, tak na ňo neprihlásim. Proste viem, že dobre, mne vadia prestávané čivavy, tak už ko mne ani nechodia, lebo proste vedia, že nie. Takže ono to je tak, že si naozaj, ja mám aj sama blacklist. Jednoducho, pokiaľ viem, že niečo danému rozhodcovi vadí, tak tento pes mám, ku tomuto rozhodcovi nepôjdem, ale je to v poriadku. Naozaj vedie nás veľa rozhodcov a to nehovorím, že sú tí kolegovia zlí, len proste preferujú niečo iné. A ono jako mě to zrovna u toho napadá, to, co si tady říkala před chvilinkou, že lidi pak říkají, říká si, že ráda vystavuješ a lidi pak říkají, no ona je rozhodčí, tak on jí to každej dá a ono je to možná přesně o té sebekritice, že ten rozhodčí, proto to podle mě jako tak často dostane, proč ten rozhodčí si vlastně nenastoupí ze psem, který má nějakou hrubou nebo závažnou vadu, ten rozhodčí, protože ví, tak tam asi do toho kruhu nepoleze prostě s něčím, aby možná sám sobě dělal ostudu? No tak? presne, veď ako poznajú ťa rozhodcovia, vieš a ty tam nepôjdeš s hajtrou, lebo si nechceš spraviť hanbu. Takže ja vystavujem iba to najlepšie, čo mám a potom aj v klube, že prečo nevystavujem všetkých a na čo? Ja nehovorím, že suka, ktorá môže byť tretia v triede je zlá, ale na čo ja budem obetovať svoju možnosť hospitovať kvôli tretiemu miestu v triede, hej, napríklad. Čiže ja keď idem vystavovať, tak proste idem s tým najlepším, čo doma mám a hotovo. Ale myslím si, že toto nie je len situácia, dajme tomu rozhodcov. Ono v takejto nepríjemnej situácii sú aj funkcionári klubov. Pretože títo funkcionári makajú dlhé mesiace na príprave výstavy. Dobre, raz to spravia, ale na tú druhú si tiež chcú prihlásiť svojho psa. Čiže oni organizujú. A keď prihlásia, tak ale veď organizoval výstavu a prečo vyhral a toto. A pritom nemusel vôbec prísť do kontaktu s rozhodcami. A stretávame sa aj my, napríklad u nás v našom klube s tým, že potom to vlastne nejakým spôsobom tí ľudia napadajú a tí funkcionári, čo len sú dobrí na to, aby robili výstavy, ale svoje zvieratá už nesmú vystavovať, lebo proste sú funkcionári. Čiže to ako nedáva to zmysel, ale to je veľmi podobná situácia ako s tým rozhodcom. Čiže ja som rozhodca, už nemám chovať? Alebo vystavovať? Čiže a takisto som funkcionárom klubu, zadarmo robím pre klub a už nemôžem vystavovať raz za 2 roky na mojej klubovej výstave, na mojej, hej, akože národnej, lebo proste celú ju pripravujem a potom neviem, takže je to také dvojsečné, že niektorí ľudia už naozaj ani tými funkcionármi byť nechcú, lebo proste sa boja, že potom nemôžu vystavovať. Je to tak, no a pojďme to zase otočit na tu, z toho pohledu toho posuzovatele. Co ty třeba jako sama očekáváš vlastně v tom kruhu od té dvojice, ten handler nebo ten vystavovatel a ten pes, aby třeba měli šanci u tebe třeba se dobře umístit? Co tak ráda vidíš? Rada samozrejme vidím takú tú lásku a spoluprácu, ktorá tam by mala byť, aby vlastne ten pes si to v kruhu užíval. Lenže ono zrovna, sme aj u plemena teda môjho milovaného Boxer. Je to plemeno, ktoré sa vystavovalo dlhé roky proste nejakým spôsobom, tým svojim tradičným, ktorý už dneska vlastne ľudia nechcú vidieť a je to potom veľmi ťažké. Čiže to vystavenie nie vždy je to, čo by malo ovplyvňovať, pretože pokiaľ je ten jedinec kvalitný, štandardný, je najlepší, tak rozumiem, že sme na výstave, ale stále vlastne riešime tie kvality. Čiže pokiaľ sú dva rovnako kvalitné jedince, jeden sa predvedie, druhý sa nepredvedie, je to jasné. Ale pokiaľ máme dva jedince, ktorý jeden je kvalitný, ale nepredvedie sa, a druhý sa predvedie, ale je na vedečko, tak mu nedám vyhrať len preto, že sa predviedol. Čiže ono je to veľmi ťažké a vždy treba vychádzať z tej danej situácie, ktorá tam je.
Čiže toto je, ako ja samozrejme milujem krásny handling, milujem krásnu spoluprácu, ale ozaj si treba asi aj uvedomiť, aké plemeno posudzujem, aké sú jeho zvyklosti a samozrejme, či budem teraz na základe jedného zlého vystavenia, alebo aj povahy, lebo to povaha proste, oni keď sú znova boxer, ale to má veľa plemien, ak sú nabudení a tak ďalej, tak jednoducho to predvedenie tam nemusí byť až také, nemajú takú možnosť, nemajú taký veľký kruh, to dneska nebol ten prípad, ale niekedy sa stáva a tým pádom sa to plemeno nepredvedie v tom pohybe tak, ako by sme chceli. Ale neznamená to, že len kvôli tomu má ísť nižšie alebo má mať zníženú známku. My sme rozhodcovia, my ovládame anatómiu, ktorú nás teda na Slovensku drtia a na základe toho tým pádom my vieme, aj keď ten pohyb tam nie je dokonalo odhandlovaný, nie že nie je anatomicky správny, ale dokonalo odhandlovaný, tak my to vieme diferencovať, lebo nás na to pripravujú. To je super. A když třeba si teda představíš, že jsi v tom kruhu, teď tam stojíš, nastupuje nějaká ta třída, stává se ti třeba často, nebo vnímáš to tak, že v momentě, kdy už tam naběhnou, třeba nevím, je to mojich tam 5-6 jedinců, že třeba už vlastně jako hned víš, komu to vlastně jakoby dáš, nebo komu to chceš dát z nějakého důvodu, jo, ještě vlastně předtím, než teda jakoby se tam předvedou jakoby jednotlivě ti pejsci, ono možná, jestli tam třeba něco jako vyzařuje z té dvojice. Stalo sa mi to niekoľkokrát, stalo sa mi to, ale napríklad na Atiboxe, keď som posudzovala svetovú výstavu boxerov, to mi proste nabehla suka a ja som vedela, že nie, že vyhrá triedu, ale že s najväčšou pravdepodobnosťou to bude svetová víťazka mladých. Čiže, lebo tam je to tak, že vlastne sú dve triedy mladých, je trieda vlastne mladých a dospievajúcich, čiže do 9 a teda do 12 a do 18 mesiacov. A tam proste to bolo okamžite. Ale u boxera vidíš. U boxera okamžite, keď príde, vidíš anatómiu. Potom sa mi stala aj opačná situácia, nabehla trieda, samozrejme, pokiaľ tam není nejaký problém veľký so zubami alebo tak. Ale stalo sa mi to učival, nabehli psi, krásny, hneď som vedela, ktorý vyhrá a nakoniec skončil posledný. Na prvý pohľad to vyzeralo super, lebo to boli dlhosrsté čivavy, vyzeralo to fajn. A potom prišiel na stôl a zistila som, že tam nemá nič. Áno, nemá predhrudie, nemá hrudník, slabá kostra, on bol tak krásne nasrstený, že to vyzeralo. A to aj od vlastne lajkov počúvame často, však ona nemôže nič vidieť, veď tam je samá srsť. No áno, je tam samá srsť, ale my pozeráme, čo je pod ňou. A preto si ona šalne, že? Samozrejme je srsť dôležitá, to o tom žiadna, lebo tak dotvára to tomu plemenu ten celkový výraz, ale nie je toto najdôležitejšie. Nedávame vyhrávať iba tej srsti. Dominiko, a ty pracuješ vlastně i hodně s mladými vystavovateli. Asi je i učíte v rámci vlastně toho junior handling klubu Slovenské republiky jako správně vystavovat. Na to možná se domluvíme někdy ještě na nějaký jiný natáčení, protože to bylo asi povídání na dlouho. Tady bych se jenom zeptala vlastně, jak se ti pracuje s mládežníky, nebo vlastně asi určitě v tom vidíš nějaký smysl. Tak vidím v tom zmysel, veď to už robím koľko rokov. Niekedy je to ťažšie, niekedy je to lepšie. Niekedy máme lepšie roky, lepšie deti, niekedy je to ťažšie, že sú také tie veľmi pubertálne, ale snažíme sa, aj spolupracujeme vlastne so psychologom, ktorý vlastne nám radí, akým spôsobom k ním pristupovať, pokiaľ už sme mali napríklad v klube aj šikanu, takže to sú také veci, ktoré sa netýkajú len vlastne školy alebo podobne, ale aj takýchto zaujímavých krúžkov a činností. Ale vo všeobecnosti pre mňa junior handling, my to máme taký krásny slogan a zase ho tu poviem, junior handling nie je cieľ, ale cesta k cieľu. Čiže my sa nesnažíme v našom klube vychovávať iba tých budúcich handlerov, ktorí budú vymetať kruhy. Samozrejme je to príjemné a vieme, že to je perfektné a proste sú v tom dobrí, ale množstvo našich mladých, ktorí už vyrástli, sú kinológovia ako takí. My vychovávame chovateľov, my sa im snažíme ukázať tie cesty, čo sa dá. Čiže máme už niekoľkých, ktorí sú moderátori so mnou na medzinárodných výstavách. Máme ľudí, ktorí sú rozhodcovia, zatiaľ teda pre junior handling, alebo čakajú, sú čakatelia.
Potom máme vlastne dievčatá, ktoré sú telom a dušou prítomní na organizácii výstav. Takže to je taký ten zmysel, že im ukazujeme tú kinológiu ako celok. A samozrejme, čo je aj pekné, my sme vlastne nikdy nezanevreli na to, že teraz máme naše letné handlingové sústredenie a budeme robiť len handling. Snažíme sa im ukazovať iné tie spôsoby tej kinológie, čo všetko môžu robiť so psami. A vlastne od nás vyšla jedna slečna, ktorá robí agility. Čiže jej sa zapáčilo to agility. Ukazovali sme im záchranárinu, tak keď pred 2 rokmi sme sa opýtali, kto chce robiť v budúcnosti záchranárinu, tak sa nám tam aj prihlásila slečna. Čiže proste tú prácu s obsom, aby to nebolo len o tom, že chytím sa, idem s ním do kruhu, ale aby som vlastne mal ten pôžitok z toho, že som s tým psom v rôznych smeroch a naozaj profesie nerastú. Vidíme to na nich, takže sa tešíme. To je super, jako cvičit trošku jakoby tu mladou, nebo trénovat tu mladou generaci, nebo je navést tím správným směrem, protože oni nás vlastně jednou vystřídají, že jo, takže aby vlastně ta kinologie, aby to vlastně vůbec nezaniklo, ono by to bez toho asi vlastně nešlo. Určitě. A mě teď ještě napadá, ty vlastně znáš ty výstavy jako z pohledu jednak vystavovatele, jednak rozhodčí. Tak mě by zajímalo, jestli si třeba zažila někdy nějaký jako pořádný jako trapas, nebo naopak nějakou, ať už z kterýkoliv té pozice, nebo nějakou třeba jako úsměvnou historku, na kterou si asi byla vyřízená v tu chvíli a teď už se tomu tak jako na to ráda vzpomínáš a dáváte to dobrýmu někde třeba u vína. Prepáč, že som ti skočila do reči, ale ja si myslím, že keď toto budú počúvať naše baby z junior handlingu, tak si spomenú na minulý rok, keď som im dokonca to video ukázala, takže mám takú situáciu. A to video je vtipné, pretože ho natáčal môj manžel a ešte on sa na ňom smeje, tak, lebo jemu to prišlo proste vtipné. Boli sme v Šarvare na výstave, ono bolo tak popršané a ja som sa tam tak zjágala v strede, jak to tam bolo proste vychodené už ten druhý deň výstavný. Vo venku. Áno, vonku. Ja som sa tam tak šmykla, jak v rece zemiakov. Úplne ako trapas. Teraz tam okolo vystavovateľia, ktorí aj podo mnou často vystavujú, áno. Čiže ja som nevedela tej sekunde, že čo robiť, či sa rozplakať, či odísť, či proste nie. Ja som sa zobrala. S gráciou som ten kruh dokončila. Rozhodca potom povedal, že hlavne sa tu nezabite. A jednoducho som to dokončila. A tedy som si tak povedala, že toto sa proste stať môže, lebo to sú výstavy. Ja ešte som vystavovala teda boxera, nie čivavu, a ona ma, jak zatáčame, ona je zvyknutá, že vždy proste to si robí sama, čiže ju púšťam. No, bolo to veľmi, veľmi vtipné a hovorím, ešte jak som si pozerala to video, tak manžel tam vybuchol do smiechu, hovorím, bolo to vtipné, že prepáč, ale bolo. A ešte, ja teda zvyknem boxerov vystavať vonku v kopačkách. No. Ale hovorím si, ideme na medzinárodku, ja proste nepôjdem v kopačkách. Takže, a on že, no jak myslíš? Tak on to nejak cítil, alebo ja neviem. On za to môže vlastne. No chudák nemôže, len on vie, že ja na to naozaj mám kvôli tomu, že už som si raz vytkla kotník, tak vlastne vždy mám preto tie moje kopačky, ale to je vždy na tých jarezigroch, našich výročných výstavách a podobne, ale hovorím, na tú medzinárodku nie. No veru, už asi aj na medzinárodku radšej pôjdem v nohaviciach a kopačky, nech to teda nejako nevidno, ale už nie. Vonkajšie výstavy boxer jedine v kopačkách. Tak to bolo taká asi jediná. Z tej pozície rozhodcu si zatiaľ nepamätám, neviem si teraz nejako vybaviť. Možno moji vystavovatelia si na niečo spomenú, ale ja som nemyslím, že z pozície rozhodcu zatiaľ sa mi niečo takéto stalo. Dúfam, že ani tak nestane. Tak já ti popřeju, aby se to hlavně nestalo tady na Evropské výstavě, kde teda jakoby sedíme, kde natáčíme, ale když už jsem jí zmínila, tak bych se zeptala, jak vlastně z pozice rozhodčích vnímáš tady tu atmosféru v Brně. Ja som veľmi nadšená, tak pre mňa je to hlavne veľká česť, lebo ono opäť, možno to neuvedomuje každý, to nie je samozrejmosť, že rozhodca vôbec za život bude posudzovať niekedy takúto výstavu, takže pre mňa to je česť a ja vlastne tu posudzujem všetko, čo milujem. Ja som včera posudzovala junior handling, dneska boxerov, zajtra budú čivavy, takže to je sen, toto je sen, ale samozrejme, nie je európska výstava ako európska výstava. Ja ako vystavovateľ za celé roky som absolvovala niekoľko a musím povedať, že teda výstavy v Brne sú vždy vysoko nadstavené, tá latka je vysoko nadstavená, či už sa jedná o národnú alebo medzinárodné výstavy, to je vždy úžasná organizácia. Ale teda keď sme prišli sem aj s manželom prvý deň a prišli sme do tejto haly, kde je teda záverečný kruh, tak to okamžite bolo, že wow, proste pocit úplne, európska výstava, jednoducho ten
tá atmosféra je tu cítiť, že je to výstava iná, je to zorganizované výborne. Pre mňa ako rozhodcu veľmi oceňujem množstvo stolov pre rozhodcov vo VIP sektore, čiže všetci sa tam zmestíme, všetci môžeme sledovať tie záverečné súťaže. Je o nás samozrejme výborne postarané, nemôžem povedať. Perfektné je to, že sme ubytovaní hneď tu kúsok, čiže môžeme peši prejsť, nemusíme ísť autom. A celkovo ja osobne teda tým, že dneska som mala boxerov, priestranný kruh, výborný personál som mala, takže z týchto stránok ako rozhodca super. Já jsem říkám, za nás taky my to vnímáme podobně, opravdu bych řekla, že se to Českomoravské kinologické unii v čele s panem doktorem Lubomírem Širokým fakt jakoby povedlo. Takže posuzuje si ti dobře, předpokládám. Určite, tak veľkú rolu na to majú aj vystavovatelia, tak dúfam, že zajtra budú rovnako milo nadstavení a naladení. Takže samozrejme, mne sa posudzuje dobre, na mňa sa prihlásili dokonca naozaj aj pekné psy, čo sa týka boxerov, takže ja som spokojná. A tak ten komfort pri posudzovaní alebo pred posudzovaním je výborný. Takže za mňa super. A kdyby si představila, že tady nebudeš teda jako paní rozhodčí, ale byla bys tady jako vystavovatelka, tak určitě samozřejmě člověk to vnímá i takový to zázemí pro ty vystavovatele, nebo prostě, jak jako říkám, ta velikost těch kruhů, to už jsme jakoby zmínili. Jak by zhodnotila vlastne tú výstavu z týhletý stránky? Ako vystavovateľ veľmi podobne, pretože takisto tak my sme na to teda zvyknutí na niektorých výstavách, ale nie je to pravidlom ani na európskych a svetových výstavách veľa fotokutíkov. Je tu proste priestor, čo sa týka, vieme sa dostať do toho prípravného kruhu, čiže je tam to časovanie, to si veľmi vážim, že vlastne človek vie, kedy má kam prísť. Aj keď samozrejme niektorí vystavovatelia môžu mať reči, že na čo tam mám byť tak skoro a podobne, ale je to európska výstava, čiže ja to z tejto organizačnej stránky chápem, že potrebujú, aby to išlo plynulo, aby tam nenastupovali opozdenci a podobne. Takže ako vystavovateľ by som bola nadšená, že OK, viem, že 14:50 alebo 16:50 mám byť proste v prípravnom kruhu, aby som si ma mohol rozhodca predposudzovať. Takže v toto sú asi také pre mňa najväčšie plusy, lebo inak som na výstave v Brne bola a všetko je zase tak organizačne super zvládnuté ako vždy. Čiže je to asi u nás jeden z nejlepších vlastně výstavních areálů, kde vlastně ta výstava jde jakoby zorganizovat. No a přitom mě samozřejmě napadá ještě další otázka, vlastně tvůj tatínek, to jsme tady vůbec nezmínili, ty teda pocházíš z kinologické rodiny, to už jsme řekli, a tvůj tatínek je vlastně prezidentem Unie kinologických klubů na Slovensku a vy jako vlastně organizace pořádáte vlastně na Slovensku taky jako celou řadu výstav, ty mu přitom významně pomáháš. Myslíš si, že třeba tady by se našlo něco, co třeba tě, jako co vlastně my Češi jsme vymysleli, co třeba by tě inspirovalo k tomu, že řekneš, to je pecka, to bychom třeba u nás mohli zařadit taky, až budeme chystat třeba Nitru nebo některou jinou výstavu. Mne sa veľmi páči keďže som včera ten junior handling posudzovala, tak mne sa veľmi páči to časové rozdelenie tých jednotlivých súťažiacich, že takisto vedia, kedy majú prísť. To som veľmi ocenila. Tým, že už aj na Slovensku mávame okolo tých 40 detí, tak by vlastne presne vedeli, o ktorej hodine by mali prísť. Takže toto je niečo, čo teda budeme prejednávať v junior handling klubu Slovensko s kolegami, lebo tak nie je to len na mne. Ale aj keď mohli mať samozrejme mladí vystavovatelia sa cítiť takí, že neviem, nemôžem prísť na tú dobu alebo podobne. Prihlásili sa do junior handlingu, treba si určiť, či teda chcem ísť alebo nechcem ísť. Keď prihlásim psa, tiež neviem a mám 2 plemená, tiež neviem, či mi ich nedajú naraz. Takže jednoducho si treba určiť tie svoje priority a my už inak to urobiť nevieme, aby sme sa im viac prispôsobili. Ešte tu perfektné je to, že vlastne keď nahlásili vedúcej kruhu, že sa vymení s tým a s tým, není s tým problém. Čiže všetko sa dá, len to treba teda chcieť riešiť a vnímať to možno aj z tej organizačnej stránky, aby to bolo ľahký priebeh aj pre tých rozhodcov, aj pre tých vystavovateľov. Čiže toto je niečo, čo by som teda určite zaradila. Rozmýšľam stále, či to vieme nejako spraviť. Majko Kočiš, pozdravujem ťa, či by sme vedeli nejako spraviť to časovanie do tých prípravných kruhov, pretože to je naozaj veľká pomoc. Čiže či by sme to vedeli nejakým spôsobom vypočítať, aspoň približný čas, aby teda vedeli, kedy majú byť pripravení. Čiže toto sú také pre mňa 2 highlighty, ktoré teda by som chcela nad tým rozmýšľať.
Jo, to je super. A já myslím, že tohleto naše krásné povídání bychom možná mohli zakončit tím, když nás budou poslouchat vystavovatelé a budou zvažovat, kam by třeba rádi vyjeli jakoby na Slovensko na výstavu, jestli bychom to mohli teda ukončit nějakou pozvánkou z tvojí strany vlastně na vaše výstavy třeba v tomto roce, v roce 2025. Tak ako si spomínala, my teda organizujeme Únia kinologických klubov, ale v spolupráci so Zväzom športovej kinológie a spolu robíme výstavy pod značkou My Dog Show. A tieto výstavy sú vlastne Novohrad Dog, Lučenec, ktorý bude v máji, 17. 18. mája. No a potom vlastne Dog Festival v lete, ten je vo Veľkej Ide. No a opäť samozrejme chystáme aj Nitra Dog, Vianočný, ktorý bude v decembri. Takže toto sú také výstavy, ktoré robíme my ako My Dog Show. A verím, samozrejme, možno teraz sú také strachy ohľadom Slaku, ale my teda, čo sa týka teda slintačky a krývačky, pokiaľ sú záujemcovia, ktorí by chceli do toho Lučenca prísť a boja sa toho práve tohto ochorenia, že to výstava bude zrušená, tak my sme teda pripravení na to, že ak zrušená bude, tak vlastne nebude zrušená, ale bude presunutá, takže by ostali tie výstavné poplatky na túto výstavu. Ak by nebol záujem kvôli termínu alebo náhodnej zmene rozhodcu, lebo však aj rozhodca už môže mať na ten daný termín inú výstavu zajednanú, tak samozrejme by mohli tieto výstavné poplatky využiť buď na Dog Festival alebo na Nitra Dog v decembri. Čiže nie je to také, že teraz prihlásia a nič nebudú mať naspäť. Takže nie, ale myslíme si, že snáď už nie, že sa to teda už nejakým spôsobom ustáli, pretože výstavy psov zakazujú malé oblastné výstavy o 150 psoch, ale ČSOB Maratón nám nechali o 16 000 ľuďoch, hej. Čiže to je rovnaká možnosť nákazy, tiež tam idú tie autá, tiež sa proste stretávajú ľudia, tiež sa to šíri vzduchom, takže veríme, že sa to už ustáli. Takže my děkujeme za pozvání k vám na Slovensko. Já teda můžu říct z vlastní zkušenosti, že tam vždycky vládne jako perfektní organizace a skvělá atmosféra. Takže určitě vyražte, kdo máte chuť, čas a prostě zase třeba poznat něco trošičku jiného. Tobě já bych chtěla strašně moc poděkovat, že jsi na nás udělala čas. Děkuji za hezký povídání, určitě přínosný pro naše posluchače a doufám, že třeba naslibovala jsem něco třeba o junior handlingu, tak třeba příště spácháme něco na toto téma. Takže já děkuju a ahoj. A já děkujem, ahoj. A nashledanou všem posluchačům. Dovidenia.